Sedela som na buku. Nahlas, hlasnejšie, tak. A ja. A ešte povedz činčarára. Ja sa ožením. A povedz mi, jak budeš počítať. Eins, drei, fünf, sechs, sieben. A ešte povedz mi, čo si videl s tatinom, keď ste boli. A čo mal jeleň? A ukáž, aké mal parohy. Ukáž. A čo ste robili, keď ste ho videli? Trik-tak, že? A táto sa bál, že? Táto sa bál, no. A ešte povedz, koľko máš rokov? Koľko máš ročkov? Koľko? Koľko máš ročkov? Fial bizdu. 2. A ešte ako? Teraz som tvoja hambina, že?